Ako sa naši poslanci vyrovnajú so zmenami v súdnictve? Budeme mať po schválení novely ústavy dôveryhodnejších a neúplatných sudcov? Zlepší sa ich prístup, ak stratia trestnoprávnu imunitu a budú preverovaní tajnými službami? A bude povýšenie manželstva ženy a muža v ústave znamenať, že už nikdy na Slovensku nebude môcť prejsť žiadny návrh o registrovaných partnerstvách? Tak o tomto všetko sa pobavíme dnes už s novou podpredsedničkou Mostu Hida, poslankyňou parlamentu, exministerkou spravodlivosti Luciou Žitňanskou. Pani poslankyňa, dobrý deň, vítajte u nás. Pekný deň prajem. Tak ešte predtým, ako sa dostaneme k tej ústave, ako sa máte ako nová podpredsednička Mostu Hid? Myslíte si, že pri Bugárovi bude lepšie ako pri Frešovi? Dobre, ak by som to mala jedným slovom povedať. Zhodli sme sa v tej predstave občianskej strany. Ja som presvedčená, že takú stranu Slovensko potrebuje, je veľmi rozmanité a spolupráca a tolerancia je, myslím, to, čo Slovensko potrebuje. Aká bude vaša úloha ako podpredsedničky, okrem predpokladám týchto justičných a právnych tém? Dali ste si, povedzme, nejakú vnútornú úlohu dotiahnuť nejakých ďalších ľudí do strany, alebo... Keď chceme prezentovať Most Híd ako občiansku stranu a usloviť aj slovenských voličov, tak pochopiteľne... Tá pozícia podpredsedničky k tomu patrí. Máte aj nejaké tipy, kto by to mohol byť? Nechcela by som predbiehať, ale určite máme záujem na tej idei spolupráce a vôbec v tom, aby sme vnímali Slovensko naozaj v tej kráse rozmanitosti, či už kultúrnej, historickej, alebo aj národnostnej, osloviť širšiu bázu voličov. Rešpektujem vašu odpoveď, neodpoveď, ale to sa samozrejme uvidíme, že ako sa vám to bude dariť. Už len jedna otázka k tejto téme, a to je taká, že ako sa dívate na situáciu v SDKU, kde ste ešte nedávno kandidovali spolu s Pavlom Frešom na predsedničku tejto strany, dnes sa zdá, z komentárov, povedzme, Viliama Novotného, Ivana Mikloša, že v SDKU nie je všetko v poriadku a že by mal prísť mimoriadny orgán strany a zmeniť predsedu. Skúste aspoň vetou, ja viem, že sa nechcete vyjadiť konkrétne, ale aspoň jednou vetou. Tie dva roky, ktoré uplynuli odvtedy, odkedy som sa pokúšala o túto pozíciu, sa môžu javiť ako krátke, ale aj ako nie, dlhé, hej? Pretože sa udielo naozaj veľa vecí a ja som rada, že som dnes v strane, ktorá je mi hodnotovo blízka. Dobre, tiež to beriem ako odpoveď, tak poďme rovno na toto, tým teda na zmeny v ústave, v justícii, v manželstve. Ako jedna z mála, už dnes sa zdá v parlamente, vy a vaša strana nepodporujete otvorene túto novelu ústavy z dielne Smeru a KDH, najnovšie sa zdá aj SDKU. Vysvetlite teda prosím stručne prečo. Pretože som presvedčená, Most Híd je presvedčený, že táto novela ústavy nepomôže zásadne justícii. Ja osobne si myslím, že ani rodine, ale ten základný problém áno je v tej časti justičnej a najmä pokiaľ ide o plošné previerky. Ja viem, že heslo očistiť justíciu od škodcov, ako ho zadal svojho času v kampani premiér Fico, znie dobre, ale ten cieľ sa podľa mojej mienky naplňa zlým spôsobom, pretože keď prejdú plošné previerky sudcov tak, ako sú navrhované, bude to znamenať, že naozaj NBU bude zbierať údaje o každom jednom sudcovi aj za pomoci tajných služieb. Bude to predkladať súdnej rade, ktorá sa zavrie za zatvorené dvere a 18 členov tieto veľmi intimné údaje bude posudzovať a na základe toho sa rozhodne, či odporúči prezidentovi daného sudcu odvolať alebo nie. Musíme si byť vedomí toho, že justícia je veľmi uzatvorený systém, plný väzieb, vnútorných väzieb, kde vstúpiť takýmto spôsobom, tak si myslím, že možno práve tie negatíva týchto interných väzieb sa môžu prejaviť naplno. Nerozbije tieto interné väzby a povedzme nejaké záujmy zo šikany alebo z čistie, ktoré ste tiež naznačili, že môžu vzniknúť pri tom posudzovaní súdnej rade. Nerozbije to práve prezident, pozrite ktorý sa, by mal mať ako hlavné slovo? Prezident môže zabrániť excesu, aby sa nestala nejaká brutálna nespravodlivosť. Ale prezident nemôže zabrániť tomu, že 18 ľudí bude disponovať údajmi, že
SIS-ka a NBU budú disponovať údajmi o 1400 sudcoch, ktorý máme dnes na Slovensku. A ja viem, že justícia má zlé meno dnes na Slovensku, ale nikto, ani predkladatelia, by si nedovolili povedať, že všetci sudcovia sú zlí a všetci si vážime tých slušných, ktorí každý deň chodia do roboty a robia normálne svoju robotu. A takých je veľa. A tvrdia to všetci, aj predkladatelia. Ale aj títo, ktorých by sme si mali vážiť, budú musieť prejsť týmto procesom. A ja neviem, čo to v tom systéme spraví. Čiže namiesto toho, aby sme sa zamerali na tých, ktorí robia zlé meno justície, dáme do plošného preverovania všetkých a ja mám z toho obavy. A tu by sa odo mňa pýtala otázka teda, že potom ako to robiť, keď nie, ale možno by som si pomohol aj takou jednoduchou parafrázou vášho bývalého koaličného partnera, poslanca za KDH Pavla Abrahana, ktorý aj dnes na pôde parlamentu vlastne vám aj osobne, aj svojim bývalým koaličným partnerom pripomenul, že aj vaša spoločná vláda, to sú jeho slova, navrhovala plošné previerky sudcov. Tak na jednej strane kritizujete plošné preverovanie, na druhej strane sami ste ho mali v programovom vyhlásení vlády Ivety Radičovej. Nie je jedno, ako sa zámer naplní, akým obsahom. Nikdy sme nespochybňovali previerky pre kandidátov a ja dokonca nespochybňujem ani to, že ako náhle u ktoréhokoľvek sudcu je nejaká indícia, spustiť istý proces. Spochybňujem to, aby tým procesom musel prejsť každý, aj ten, o kom vieme, že nemá žiadny problém. Vieme to určite, pani poslankyňa, pri každom určite? Viete čo, justícia je taký uzatvorený systém, že väčšinou o sebe kolegovia vedia, kto je kto. To si treba za prvé povedať a za druhé potrebujeme začať od hlavy, podľa mojej mienky, a od tých najväčších prípadov, ktoré škodia dobrému menu slovenskej justície. A ja musím povedať, že ako keby sme zabudli na to, že nezačíname dnes, ale my sme začali vo vláde Ivety Radičovej. Začali sme otvárať justíciu verejnej kontrole a my dnes máme aj prvé výsledky v tých sobranciach. Štefan Harabín na rozdiel od roku 2009 už dostal len 7 hlasov. A dostal len 7 hlasov pretože súdna rada musela rokovať verejne a dvíhať ruky, no, museli členovia súdnej rady verejne. Dobre, že to hovoríte, ja vám do toho musím skočiť, to lebo toto som výsledok. Sa... Počkajte, práve to toto je prvý výsledok. No, OK, tomu rozumiem, o tom sme sa rozprávali, ale práve tu sa vás musím opýtať, že a musím byť aj osobný. Neberiete toto vy ako vašu obrovskú prehru? Pretože práve vy ako exministerka spravodlivosti ste hovorili už vtedy o oddelovaní, povedzme, postu súdnej rady od šéfa Najvyššieho súdu. Vy ste spolu s vašimi kolegami zapričinili to, že novela zákona o súdnej rade zverejnila rokovania súdnej rady a aj toto hlasovanie sobrancia, o ktorom hovoríte, ale teraz práve sa zdá, že tými vykonávacími návrhmi zákonov, ktoré budú nasledovať po zmene ústavy, sa toto všetko zmení. Je toto vaša veľká prehra, pani Žitňanská? Preto som proti, pretože namiesto toho, aby sme pokračovali práve v takýchto krokoch, ktoré otvárajú justíciu verejnej kontrole, ideme nasadiť previerky za zatvorenými dverami a áno, Smer chce presadiť aj tajné rokovanie súdnej rady, napríklad o voľbe predsedu Najvyššieho súdu. Čiže z tohto pohľadu to vnímam ako krok späť, výrazný krok späť a je mi ľúto, že kolegovia alebo bývalí partneri KDH sa na tomto sú schopní dohodnúť. S tým nehovorili, že aby trošku ich ten smer, ja neviem. Priznám sa, že je mi ľúto, že tento koncept, ktorý má prvé výsledky, koncept otvorenej justície, opúšťa aj SDKU, moji bývalí kolegovia. No, ja som sa rozprával z okolností s pánom Abrahanom, práve som sa opýtal na to aj tu v relácii, že ako je možné teda, že keď aj ich predchádzajúca vláda toto urobila, že dnes môžeme sledovať naživo rokovania súdnej rady a aj rozhodovanie, napríklad aj vo voľbe predsedu Najvyššieho súdu. No ale on mi hovoril, že oni s tým už nemajú, lebo to už je zákon, ktorý si môže smer schváliť sám. Novela ústavy otvára dvere. Otvára dvere, ktoré smer samozrejme v zákone využije a túto zodpovednosť proste KDH bude musieť uniesť. Čiže skúsme to uzatvoriť tým, že Most Híd a vy osobne nepodporíte túto novelu ústavy práve z uvedených dôvodov, ktoré ste prezentovali. Nie, strana Most Híd ani ja osobne túto novelu ústavy nepodporím. Dobre, dovolte na záver teda ešte dve krátučké otázky. Tá jedna je, že ako teda je to s tým manželstvom? Skúste nám to vysvetliť z vášho pohľadu.
Zazneli dnes dva názory. Pavol Hrušovský, ktorý tvrdí, mali sme to aj v správach, že ak teda to povýšenie manželstva muža a ženy, tá jedinečnosť toho manželstva bude takto zakotvená v ústave, už nikdy na Slovensku v parlamente nesmie prejsť žiadna právna norma, ktorá by upravovala registrované partnerstva osôb rovnakého pohlavia. Daniel Lipšic naopak tvrdí, že to nie je pravda, že toto je len o tom, že manželstvo bude skrátka povenované slovo manželstvo v ústave. Tak aký je váš právny výklad tohto? Podľa mojej mienky nejaká forma registrovaného partnerstva nebude vylúčená v budúcnosti, nebude sa môcť volať manželstvo. A preto za touto novelou ústavy, alebo aj preto za touto novelou ústavy vidím viac politiky ako reálnych riešení. Či už pre rodinu, alebo pre justíciu. Čiže tiež bez vašej podpory? Bez. Dobre. Posledná otázka, ktorá mohla by sa možno niekomu zdať ako nad ráme z toho všetkého, ale dnes v parlamente možno aj zaskočil trošku poslancov KDH, poslanec obyčajných ľudí Jan Mičovský, ktorý do rozpravy navrhol, aby teda sa tam dal ďalší návrh v novele ústavy, a to je zrušenie Mečiarových amnestí. Váš názor a váš pohľad na vec, či to má šancu prejsť, pretože keď som sa pred mesiacom a pol na to pýtal šéfa KDH Jana Figeľa, prečo teda nezapracovali aj zrušenie Mečiarových amnestí do toho svojho návrhu okrem manželstva, tak on hovoril, že v tejto chvíli nie, že možno v budúcnosti. Ako to vidíte vy? Ja si myslím, že tento návrh je dobrý, pretože ak hovoríme o čiste justícii, tak asi je dôležité urobiť aj nejaký symbolický krok, pri ktorom by sme sa vyrovnali s jednou veľkou nespravodlivosťou v minulosti, ktorá sa tu stala za Mečiarovej éry a ktorú nesieme so sebou. A preto myslím si, že ten návrh pana poslanca Mičovského je dobrý. Nemyslím si, že prejde. Ale bude mať vašu podporu a vašich kolegov z Mostu? Tento návrh samotný si viem predstaviť podporiť, ale opakujem, návrh novely ústavy našu podporu nemá. To sú celkom jasné stanoviska. Veľmi pekne ďakujem podpredsedničke Mostu Hida, poslankyni parlamentu Lucii Žitňanskej. Príjemný deň ešte. Ďakujem pekne. Dovidenia.